Priatelia, vítam vás u ďalšieho vlogu. Tentokrát som sa vybral do hôr na sovičku. A keďže máme marec, je obdobie párenia, takže úplne ideálny čas ísť pozrieť malú, najmenšiu sovičku, takzvaného kuvíčka vrabčieho. Nachystám si techniku, všetky podrobné veci a môžeme ísť na to. Práve sa nachádzam v horách Považského Hrinovca. No a idem skúsiť šťastie inde, ako u nás v Súľovských horách. Tak vyskúšam, či sa zadarí a či sa mi podarí nafotiť a natočiť toho malého drobca. Čo je dôležité určite je si nájsť také čistejšie miesto. Aj na fotku, ideálne tak proti svetle. Takže som tu našiel takú čistinku a skúsim šťastie tu, uvidím. Je tu také nižšie položené konáre zo stromov, takže úplne ideálne. Takže tuto to vidím trošku reálne. Pomerne nám dosť fúka. Aj hlásili silný vietor na horách. Tak hádam, to bude cez ten vietor nejako počuť. Budem musieť zmeniť lokalitu, lebo vietor mi nehrá do karát. Dosť fúka, ani nepočujem, či niečo píska, či sa niečo ozýva. Takže idem asi desík do protisvahu, aby mi nefúkalo do uší doslova. Takže mením lokalitu a idem troška popozerať dookola. V takýchto dutinách sa vedia kuvíky schovávať. A keď to dome príde pomerne nízko oproti tomu vysokému stromu, ale v takýchto dutinkách vedia schovávať. Takže je to tam. O asi 15 minútach sa konečne objavuje a ozýva. A už je veľmi blízko a už ho pekne vidím, takže perfektné. Už je na dosah.
podarilo. Kuvíček je zhruba asi 10 až 15 cm vysoký, čiže to je taký malý vrabec, ale dá sa ho pekne navnadiť. A mi sa to konečne podarilo, takže som veľmi rád. Aj keď ten vietor dá zabrať, ale paráda, zážitok určite. Práve je kuvíčok odo mňa asi 4 metre. Pekne sa na mňa díva, takže dokonalý zážitok. A neskutočný. Krásna sovička. Ešte som chcel nejaké letovky spraviť. No jasné. Takže perfektné, som spokojný dneska. Čo sa týka nastavení fotoaparátu, tak používam vždy, aspoň po väčšinu vždy, clonu F4 kvôli krásnemu rozpichnutému pozadiu. No, ISO nechávam v automatike a dávam tak 1000 až 5000 sekundy v závierku kvôli tomu, že sa sústredíme na letovky, čiže chcem zachytiť ten jeho pekný pohyb. A keďže to je fakt maličká sovička, tak tam je niekedy problém zaostriť aj pomedzi tie konáre, stromy a podobne. Ale verím, že sa mi niečo podarilo. Čiže treba sa určite sústrediť, keď stojí na tom konáriku. Ale čakať, kedy vzlieta a vtedy to skúšať. Tam mám potom nastavené samozrejme sekvenčné snímanie, aby mi to spravilo čo najviac záberov za sebou a aby ho pekne chytilo za letu. No, mám úplne ideálne svetlo momentálne. Slnko už pomaličky klesá za horizont a som pekne v protisvetle. Snažím sa ešte kubička, ak by sa podarilo dostať do protisvetla, aby mu pekne robilo kontúry na perí. Takže ešte pár pokusov a pomaličky to zabalím, ale dneska perfektné, takže som veľmi spokojný. Fakt nebojacná sovička a dá sa nafotiť krásne detaily. Používam tú 600, aby som bol tak vzdialený aspoň na pár metrov, aspoň na tých 50 metrov. A úplne ideálne, perfektné miesto som našiel, konečne.
že dnešné zhrnutie parádneho dňa pozorovaním malej sovičky kuvička vrabčieho bol dokonalým zažitkom, určite pre mňa. Bolo to moje prvé fotenie a hneď sa podarilo. Konečne som našiel dokonalé miesto, kde majú ich teritorium a krásne som vystredal rôzne miesta a veľmi sa teším na spracovanie fotiek a samozrejme aj tohto videa. Takže ďakujem za vaše pozretie a vidíme sa na budúce. Čaute.